V Štúrove majú problém so Štúrom. Mesto sa síce volá po ňom, no pamätník, ktorý mu chcú postaviť, rozdeľuje ľudí. Štúrovskí matičiari bojujú za bustu Ľudovita Štúra, ale mestskí poslanci tým nadšení nie sú. Štúrovo sa kedysi volalo Párkáň, od roku 1948 však nesie meno významného Slováka. A tak matičiari chcú, aby tu mal aj bustu. V Štúrove žije 70% obyvateľov maďarskej národnosti. Pamätník Štúra by mal stáť v centre mesta. To je pre neho najdôstojnejšie miesto. Lenže s týmto návrhom u poslancov nepochodili a tak sa rozhodli pre nábrežie Dunaja. Tento pozemok totiž mestu nepatrí. Umiestnenie pamätníka na Dunajskej promenáde schválil aj stavebný úrad. Poslanci ale Maticu vyzývajú, aby plán prehodnotila. Vo svojom uznesení uviedli, že oni aj obyvatelia mesta si vysoko vážia velikánov slovenského národa, ale umiestnenie sochy Štúra na nábreží Dunaja by mohlo narušiť pokojné spolunažívanie Slovákov a Maďarov v meste. Nerozumieme týmto vyjadreniam a vyhláseniam, pretože Štúr nie je kontroverzná osoba. Tie vyhlásenia zastupiteľstva alebo mesta považujeme za nešťastné. Faktom je, že v roku 2015 postavili na Dunajskom nábreží základný kameň pre bustu. Ešte pred slávnostným poklepaním ho však niekto zasypal konským hnojom a zničil aj nápis s menom Ľudovita Štúra. My sme vtedy začali troška väčšou citlivosťou sledovať túto záležitosť. Si myslím, že v prvom rade bolo by vhodné, keby vznikol nejaký konsenzus, aby mohli ľudia nejak prejaviť svoj názor na celú túto snahu. Matičiari považujú sochu Ľudovita Štúra za symbol pokojného spolunažívania v meste, kde bok po boku žijú rôzne národnosti. Aj keď hovoria, že Štúr tu nikdy nebol, ale myslím si, keď sa to mesto volá podľa neho, tak by to tam malo byť. Ja som za. Prečo nie? Však sme v Štúrove. To je Slovensko, že hranica je tam, tak to že nie je problém. Socha by nemala byť z toho dôvodu, že mesto bolo násilne premenované diktatúrou komunistickou. Mesto navrhuje matičiarom iné možnosti, kde by mohli bustu postaviť, napríklad v menej frekventovanej časti pred budovou Slovenskej základnej školy. Lebo si myslím, že celkom pekné, kľudné, upravené prostredie a aj charakterovo to nejak tam zapasuje. Pred základnou školou by Štúr bol v takom úzadí. Matičiari plánujú osadiť sochu na nábreží Dunaja v apríli. Zo Štúrova Karol Mindák, televízia Markiza.